Milé dámy, milí páni, vítam vás na briefingu predsedu poslaneckého klubu Slovenskej národnej strany Tibora Bernaťáka a poslancov za Slovenskú národnú stranu na tému Podmienky registrácie cirkvi sa sprísnia. Nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Na úvod len skonštatujem, že som veľmi rád, že Slovenská národná strana plní svoje predvolebné sľuby. Slovenská národná strana predložila do Národnej rady Slovenskej republiky návrh novely zákona, ktorým sa sprísňujú podmienky na registrácie cirkvi a náboženských spoločností. A som veľmi rád, že tento náš návrh bol prijatý 101 hlasmi, čiže vysoko prevýšil ústavnú väčšinu. Cirkvi a náboženské spoločnosti môžu v Slovenskej republike de jure aj de facto slobodne pôsobiť, pričom štát obmedzuje ich pôsobenie jedine rešpektovaním právneho poriadku. Registráciou získava náboženský subjekt značné množstvo výhod, najmä možnosť žiadať štát o finančné príspevky na platové náležitosti svojich duchovných, cirkevných ústredí, na prevádzku škôl, na vyučovanie náboženstva. A preto štát má legitímne právo určiť registračné podmienky, ktoré spĺňajú tie náboženské subjekty, ktorých vieru vyznáva nezanedbateľný počet občanov Slovenskej republiky. Ako už bolo uvedené, registračné podmienky neznamenajú obmedzenie náboženskej slobody. Základné ľudské práva majú súlad s ústavou Slovenskej republiky a medzinárodnými záväzkami Slovenskej republiky sú zaručené všetkým bez rozdielu. Cieľom tejto novely, a už teda novely zákona, je eliminovať špekulatívne registrácie údajných cirkví a náboženských spoločností s hlavným cieľom registrácie získania finančných príspevkov od štátu. Predložený návrh v nadväznosti na sledovaný cieľ vo svojich ustanoveniach zvyšuje pre registráciu cirkvi alebo náboženskej spoločnosti minimálny počet plnoletých členov cirkvi alebo náboženskej spoločnosti z 20 000 na 50 000 členov. Už aj v okolitých štátoch sme boli svedkami toho, že rôzne špekulatívne cirkvi sa registrujú, respektíve majú záujem sa registrovať. Ako taký príklad len uvediem cirkev lietajúceho špagetového monštra, ktoré bolo zaregistrované takou administratívnou, respektive procesnou chybou v Poľsku. Rovnako myslím, že táto cirkev je zaregistrovaná v Holandsku, respektíve v Belgicku. A takisto v Lotyšsku sa táto cirkev usiluje o registráciu. Takže toľko tu na úvod. Poprosím ešte pani poslankyňu. Ja len v krátkosti doplním pána predsedu poslaneckého klubu za Slovenskú národnú stranu, že tento náš počin nejakým spôsobom neobmedzuje cirkvi, ktoré sú už zaregistrované, ktoré sú fungujúce, ale práve dívame sa do popredia, pretože dynamika tohto sveta je neskutočne rýchla. To, čo platilo včera, už nemusí platiť zajtra. A tým, že môže prísť k rôznym špekulatívnym zakladaniam alebo registráciám týchto cirkví, získavajú možnosť získať finančný príspevok od štátu. To znamená financovanie duchovných a ja zase by som tam sa priblížila k tej otázke rôznych učiteľov náboženstva, katechetov na školách, ktorí pracujú s našimi deťmi. Stále hovoríme, že nedostatok financií v našom štáte na školstvo. Vidíme, že sústavne sú učitelia, ktorí vyjadrujú svoju nespokojnosť. Máme nedostatok financií na zdravotníctvo, na našich seniorov. Takže štát naozaj nech dáva tie svoje finančné prostriedky, ktoré môže tam, kde sú presne splnené a stanovené podmienky. Čiže ešte raz zopakujem, nie je to žiadne obmedzenie náboženskej slobody jednotlivca, ale je to iba nastavenie poriadku pre občanov Slovenskej republiky, ktorí dovršili 18 rokov a splnia tú hranicu toho kvóra tých členov 50 000. Ďakujem. Ak môžem, Oravová teatri, možno dve otázky. Ako ste dospeli, pán Bernaťák, k tomuto číslu, do tohto kvóra? A čo sa týka tých špekulatívnych cirkví, ktoré sa snažia zaregistrovať v zahraničí, eviduje aj Slovensko niečo podobné? Ďakujem. Ja začnem najprv tou druhou otázkou. Boli sme svedkami, že napríklad, myslím, že to bola cirkev, ateistická cirkev neveriacich, ktorá takisto mala záujem sa zaregistrovať na Slovensku. Myslím, že aj momentálne prebieha jedna registrácia, respektíve, pokiaľ mám dobré informácie, existuje súdny spor medzi Slovenskou republikou, zastúpením ministerstva kultúry a jednou nemenovanou cirkvou, ktorá sa snaží zaregistrovať. Čiže takáto,
takáto informácia, takúto informáciu teda máme, že naozaj skutočne môže dôjsť k zaregistrovaniu nejakej špekulatívnej cirkvi. A na tú prvú otázku, 50 000, my sme vlastne ešte v rámci predvolebnej kampane uvažovali, respektíve sme si robili analýzy, že aké je to číslo teoreticky, ktoré by ešte bolo znesiteľné. A proste po rôznych analýzach nám vyšlo číslo 50 000. Máme na to viacerých vlastne odborníkov, máme takisto tým, vlastne, ktorý sa zaoberá touto problematikou. Takže toto je vlastne výsledok. Tereková televízia, Markiza. Vy hovoríte, pán Bernaťák, ako keby dôvodom bolo hlavne zamedziť tieto špekulatívne akože cirkvi, nazvime to, ale z januára 2015 na stránke SNS dodnes svieti tlačová správa z tlačovej konferencie Andreja Danka, ktorý toto opatrenie s týmito 50 000 zvýšenie kvóra prezentoval ako jedno z opatrení v boji proti islamizácii krajiny. Tak moja otázka znie, či by nebolo fér povedať to takto na rovinu aj dnes. Máte pred sebou aj tlačovú správu, dôvodnú správu, rovnako v parlamente, ako aj v ľudskoprávnom výbore, kde som vlastne prezentoval návrh tejto novely. Cieľom je naozaj zabránenie špekulatívnej registrácii cirkvi. Toto je hlavný dôvod. Váš predseda v januári 2015 na tlačovke oznamoval už tento kvórum s 50 000 ako boj proti islamizácii krajiny. Stotožňujete sa teda aj s týmto vedľajším cieľom? Myslím si, že som dostatočne zodpovedal vašu otázku. Zodpovedali ste diplomaticky, ale neodpovedali ste na otázku. Zopakujem znova, cieľom vlastne tejto novely je zabránenie špekulatívnej registrácii akejkoľvek cirkvi. Ďakujeme veľmi pekne za vašu účasť a prajem vám ešte pekný deň. Ďakujem.